Začiatkom týždňa sa v jedálni základnej školy na Mierovom námestí v Handlovej stretli pedagógovia a zamestnanci školy. Dôvodom bolo krátke školenie o tom, ako sa používa automatický defibrilátor. Prístroj škola kúpila na podnet členky školskej rady, ktorá sa o jeho potrebe presvedčila pri svojej každodennej práci mestskej policajtky. Mať po ruke, ako sa povie, takúto zázračnú skrinku, ktorá nám môže naozaj darovať druhú šancu na život, je v dnešnej dobe veľmi podstatné, keďže na túto školu chodí viac ako 400 detí a takisto sa tu stretávajú rodičia, tak je tu zvýšený pohyb ľudí, čiže si myslím, že je na správnom mieste. Pani Chudá mi teda ozrejmila, o čo ide, prečo to je a hlavne z jej nejakých praktických vecí, ktoré teda už využila a použila tento defibrilátor, tak vlastne som zhodnotil, že na základe toho, že sme športová škola, že je možné využiť tento prístroj u nás. A samozrejme, stojí to nejaké finančné prostriedky, nejaké náklady, tak sme zvažovali, akým možným spôsobom by sme to zakúpili. Tento typ automatického defibrilátora stojí približne 3000 eur. Na transparentnom účte, ktorý na tento účel Lucia založila, sa vyzbieralo 500 eur. Škola raz ročne v decembri robí krásnu benefičnú akciu. Tak pani učiteľka Štupaková a pani učiteľka Lachová prišli s myšlienkou podpory práve, že doložia teda z vyzbieraných peniažkov na zakúpenie defibrilátora. Je to úžasná vec, že to budeme mať v škole. Dúfam, že ten defibrilátor nikdy nepoužijem, ale budeme ho mať v prípade potreby, keby sa náhodou niečo stalo. Nový prístroj bude k dispozícii nielen pre potreby školy. Bude umiestnený pri vstupe do telocvične, kde si myslím, že to bude také asi najbližšie miesto a je celkom prístupné verejnosti, široké verejnosti, že budú mať k dispozícii v podstate takmer celý deň. Aj v priebehu vyučovania a po vyučovaní môžu nielen deti, ale okolie použiť tento prístroj. V prípade, že by v takomto čase, kedy tá škola je otvorená, došlo k teda zástave srdca nejakého obyvateľa v tejto blízkosti, čiže napríklad, ja neviem, v jednote alebo teda v blízkom činžaku, je možné tento defibrilátor zobrať a použiť práve na záchranu ľudského života. Vtedy sa nejedná o krádež. Čo sa týka obsluhy automatického defibrilátora, nemusíte mať obavy. Podľa navigačných hlasových pokynov ju zvládne určite každý, kto má snahu zachrániť človeka.